keby ste len boli poznali ten čas. Pozrite sa, keď Ježiš toto povedal, svet bežal ďalej. Svet bežal úplne normálne ďalej. Prečo? Pretože oni nepoznali svoju hodinu. Svet bežal rovno ďalej, keď Noé vošiel do archy, svet sa točil ďalej. Náboženskí posmievači v tom čase mali ďalej erotické večierky. Oni stále jedli, pili, ženili sa, robili tieto veci, ktoré robia dnes. Takisto, normálne. Ach, ten starý fanatik zavral dvere. Počuli ste niekedy niečo také? Viete, čo on hovorí? My všetci budeme potopení. Nezmysel. Kde je tá voda? Náboženskí posmievači v dňoch Noého. Tak bude pri príchode syna človeka. No dobre. Noé poznal ten znak. To isté bolo vo dňoch Lota. To isté vo dňoch Ježiša. A tak je to dnes. Oni sa raz tomu vysmejú posledný krát. Takisto ako v Sodome. Oni nevedeli, kedy tam stál ten posol. Posolstvo od Boha. Oni sa len z nich vysmievali a snažili sa ich zvrátiť do svojich vlastných skutkov. Je to tak? Poďte a pripojte sa ku nám. Buďte jedným z nás. Je to tak? Poď a pripoj sa ku nám. Buď jedným z nás. Budeš jedným z tých chlapcov. Len poď. Pripoj sa ku nám. Oni nepoznali svoj znak. Oni nevedeli, že keď znelo to posolstvo, že práve oni to nemohli vidieť, že oheň a hnev a súd Boží, šľahajúci oheň síry, sa rozpaľoval na oblohe. Oni to nemohli vidieť. Poslovia mohli. Lot to tiež vedel. On vedel, že to tam bolo. Samozrejme. Takisto, ako je to dnes. Presne to isté. Hnev sa rozpaľuje. Atomové bomby visia. Všetko je na konci. To je teraz to isté. Pozrite, ľudia, počúvajte. Vedeli ste, vy hovoríte, brat Branham, och, čo toto všetko? Viete, ľudia môžu ísť ďalej a kázať evanjelium, ako to vždy robili. To, čo oni nazývajú evanjelium, to mohlo skončiť. Oni to robili vo dňoch Noého. Oni to robili vo dňoch Lota. Oni to robili vo dňoch Ježiša. Je to tak? Dokonca Židia, potom, keď im Ježiš povedal, že hnev, ste hotoví, je s vami koniec. Nie je viac, je s vami koniec. On povedal, ten fanatik, z akej školy on vyšiel, odkiaľ on prišiel? Pamätajte, on bol potom pripravený na svoje tretie potiahnutie. Je to tak. On povedal, ako často som vás chcel zhromaždiť. Lot urobil svoje posledné zavolanie. Chcem povedať, ten anjel, posol, ktokoľvek on bol. Boh predstavený na ten deň. Boh predstavený v ľudskom tele. Urobil posledný znak, vykonal poslednú povinnosť. Potom všetko skončilo. Noé odkázal svoju poslednú kázeň. Dvere sa za ním zavreli a hotovo. Oni sa z toho smiali a robili si z toho žarty. Zamyslite sa, tí ľudia môžu ďalej kázať. Ekumenická rada sa môže spojiť s katolickou cirkvou, práve ako to oni sľúbili urobiť. Všetky organizácie môžu prospievať. Ale už je tam znamenie šelmy. Oni to vedú do toho a hovoria, ó, haleluja, sláva Bohu, tak veľa ich bolo spasených včera večer. Bolo? Oni tancovali v duchu, hovorili v jazykoch? To nič neznamená. Och, oni sú krotkí, tichí a pokorní. Tak veru. Majú ovocie ducha. To nie je znak, ani trochu. Dovolte mi porovnať ovocie ducha medzi Ježišom a farizejmi. Vidzte, kto z nich mal ovocie ducha. Čo keby som sa postavil, ako som začal pred chvíľou hovoriť, teraz na chvíľu proti Kristovi. Bože, odpusť mi, že to vôbec hovorím, ale len, aby som vám niečo ukázal. Čo keby som prišiel ku vám a povedal, povedzte zhromaždenie, kto je váš priateľ? Kto ukazuje ovocie ducha? Váš láskavý starý kňaz. Kto prichádza ku vám do nemocnice, keď si chorí? Váš tichý starý kňaz. Je to tak? Kto to je, kto vám stále požičiava nejaké peniaze, keď ste v potrebe v núdzi? Vy, členovia jeho zhromaždenia, nepôjdete za svojim milým starým kňazom a on vám požičiava peniaze? Kto to je, kto je stále milujúci a láskavý a ukazujúci ovocie ducha? Váš láskavý starý kňaz. Kto to je, kto roky a roky študoval tu v synagógach, odkiaľ pochádza jeho pra-pra-pra-pra-pra-otec po celý čas? Kto študoval a ťažko pracoval a dosiahol doktorský stupeň PhD a LLD, aby poznal toto slovo a stojí tu a prednáša vám ho každú nedeľu ráno vo svojom zhromaždení? Váš láskavý starý kňaz. Kto je tento odpadlík nazvaný Ježiš? Z akej školy on vyšiel? Akú školu vychodil? Kde je jeho členský preukaz? Do akej organizácie on patrí?
Čo on robí, keď vy všetci máte rodinný spor? Kto prichádza ku vám? Váš láskavý starý kňaz, aby sa snažil. A vy máte spor proti tomuto susedovi tu a váš starý láskavý kňaz prichádza a urovnáva vás. Hovorí, vy všetci ste deti Božie. Nemali by ste toto robiť. Toto je to, čo on... Čo robí tento Ježiš z Nazaretu? Trhá všetko na kusy. Čo on robí? Zhadzuje vašu organizáciu. Čo on robí? Nazýva vášho kňaza slepým vodcom slepých. Nazval ho hadom v tráve. Zobral tú obeť, ktorú Boh nariadil a rozkopal tie stoly a rozhádzal peniaze. A hľadil na nich s hnevom. Videli ste niekedy vášho kňaza, že by takto vyzeral? Kde je teraz ovocie ducha? Nie podľa hovorenia v jazykoch, nie podľa tancovania v duchu, nie podľa pripájania sa do cirkvi, nie podľa ovocia ducha. Kresťanská veda môže na tom každého z vás zasypať a pritom ešte zaprieť Ježiša Krista, že bol božský. Nie to, ale to je žijúce slovo. Tu to máte. Keby sa oni len boli dívali, on bol Mesiáš, on bol žijúce slovo, ktoré sa zamanifestovalo. A muž, ktorý má v sebe ducha Božieho, alebo žena, žije. To slovo žije rovno v nich. To je to bytie srdca, ten predurčený, pretože slovo Pánovo prichádza ku ním a oni sú slovom pre ľudí, napísanými epištolami, čítanými všetkými ľuďmi. Je to tak? Mohlo by toto tretie potiahnutie už byť? Ľudia pri páskach, vy, ktorí počúvate túto pásku, prajem si, aby ste sa teraz mohli pozrieť na toto zhromaždenie. Dúfam, že sa cítite tak isto. Čo ak to je? Pozrite sa na tieto predložené miesta písma. Mohlo by to byť? Znamená to tretie potiahnutie kázať tým večne odsúdeným, ktorí odmietli posolstvo spasenia? No poviete, cirkev bude... Áno, oni budú. Oni pôjdu ďalej, presne tak isto. Ale pamätajte, po celý tento čas Noé bol v arche. Nevesta je odizolovaná s Kristom. Ten posledný člen zostal vykúpený. Šiesta pečať sa predviedla. Siedma pečať privádza jeho naspäť na zem. Baránok prichádza a vzal tú knihu z jeho pravice a sadol si a žiadal si to, čo vlastnil. To, čo on vykúpil. Je to tak? To stále bolo to tretie potiahnutie. Tri je dokonalosť. Tá služba prichádza do svojej dokonalosti, keď znovu predviedla Krista priamo medzi ľuďmi, ako bolo predpovedané, ako bolo vo dňoch Lota. Ho, predstavte si, ľudia môžu ďalej a kázať a myslieť si, že dožívajú spasenie, veriť, že robia dobre, veriť, že ich organizácie vzrastajú, skutočne, a ani záblesk nádeje. A ak to videnie bolo to, a ono bolo tak tvrdé proti ženám, prišli sme do tej hodiny. Dvere sú zavreté. Je koniec. Kniha je už v jeho rukách. Pomyslite o tom. Dovolte mi povedať vám toto. Teraz prv ako zakončím. Končím. Hovorilo sa o tom v Írsku, hľadiac na tie vody. Bol tam veľký útes, ktorý prechádzal popri pobreží. A na tomto veľkom kopci raz tam išiel nejaký muž, práve v čase, keď nastával príliv. A na tom kopci žil ušľachtilý človek. A on dobre poznal tie prílivové vlny. On vedel, koľkej cez deň mal nastať príliv. On poznal čas prílivu. Tento predchádzajúci chlap sa nestaral, aký je čas. On bol jeden z tých, ja to všetko viem. On mal svoju vlastnú predstavu. On bol nejaký športovec, chytrý, inteligentný človek. Ale proste nepoznal čas prílivu. On nepoznal tú krajinu. On nepoznal ten čas, že práve nastal ten znak, keď sa mesiac odvrátil od zeme. A keď raz Boh odvráti od zeme svojho ducha, brat, je s ňou koniec. Je po všetkom. Ak by sa tento mesiac niekedy pohol zo svojho miesta, vody by prikryli zem, ako to bolo vtedy, keď Boh začal v Genesis 1. Ale mesiac tam stojí, a keď on len otočí hlavou, vlny začínajú nabiehať. Tento múdry starý muž, ktorý tam žil v prítomnosti toho, poznal, aký je to čas. Tento chlap to nepoznal. On to nikdy nepreskúmal. On sa o to nestaral. A tento starý múdry muž tam vybehol a volal, môj človeče, neodvážuj sa ísť ďalej. Rýchlo sa vrať naspäť. Tam je stena. Nemôžeš sa dostať na tú stenu. Zahynieš. Nastali príznaky. Je čas, tá prílivová vlna sa tam zrazu vovalí a ty sa nebudeš môcť vrátiť. Nechoď ďalej.
A ten chlap sa otočil a vysmial sa mu, povedal, choď a staraj sa o seba. Ja viem, čo môžem robiť a čo nie. A tie vlny ho zaplavili. Môže byť neskôršie, ako si myslíme. Zaplaví vás to. Nechoďte ďalej. Nerobte to, ľudia. Keď ste mi stále verili ako Božiemu sluhovi, príjmite moje slovo dnes ráno, ak ste ho kedy prijali. Už môže byť príliš neskoro. Toľko miest písma to takto ukazuje. No pamätajte, ja nehovorím, že to je, ja neviem. Ale len hľadte. Ja som tu vynechal asi 10 strán, ktoré som vám sa bál povedať. Pani Woodová je svedkom toho. A pán Wood, keď som tam išiel dnes ráno pozrieť ich, povedal som, nemôžem im povedať. Nemôžem. Ja len predložím toľkoto písma a nechám to na nich, pretože to sa bude nahrávať. To pôjde ku ľuďom, ktorí sa budú smiať z tohoto posolstva. To je v poriadku. To vás prejde a vráti sa vám to naspäť v jednom z týchto dní. Len pokračujte. Buďte len členom cirkvi, strihajte si vlasy, malujte si tváre, pokračujte a používajte Otca, Syna a Ducha Svätého, ak chcete. Robte z toho troch bohov a buďte pohania, pokračujte. Držte sa svojej organizácie. Robte tak, ak chcete. Hovorte, tancoval som v duchu, hovoril som v jazykoch, mám to. Videl som diablom robiť tie isté veci. Videl som čarodeníkov hovoriť v jazykoch a vykladať to a písať neznámych jazykoch a vykladať to. Ktorí pili krv z ľudskej lepky a vzývali diabla, tancovali v duchu. Mohamedani tancujú v duchu až tak, že môžu zobrať triesky a vraziť to pod prsty a zobrať oštev a prepichnúť si ho takto cez tvár a vyťahnuť ho a nevytečie im ani kvapka krvi. Indiáni budú tancovať na ohni, bosí, tri stopy hlbokom a tri alebo štyri stopy na šírku, rozdúchajú, obývajú uhlie, až je žeravé ako až do biela a vôbec nemajú ani trochu popálené nohy a zapierajú niečo také ako Ježiš Kristus. Nie, nie, priatelia, to je slovo, ktoré to dokazuje. Tí ľudia musia byť jedno so slovom. Ježiš a slovo, to bolo to isté. On bol slovo. A keď Ježiš žije v tom človeku, to spôsobuje, že on a slovo je, to je to isté. Váš život dokazuje, čo ste. No pozrite sa len na seba v Božom zrkadle. Povedzte, ako vyzerám dnes ráno, zatiaľ čo sa modlíme. My children, today I say unto thee, yea, even I, the Almighty God, hath looked upon the earth today. I have seen the evil that this creation has been brought to. Yea, I see the sin that man this day is wallowing within. Yea, dost thou not know that I have done a great thing for thee? Yea, I have sent forth a man in this last day. Yea, that he might be a mouthpiece unto this generation. But I say unto thee this day, my people, many have scoffed at his name. Yea, they have turned their backs upon the things that he has spoke. But I say unto thee, those that shall hear these words, I shall cause great blessings to all that have seen, for I am the Almighty God. I shall reward this day for those that shall sincerely receive these words. Wandered far away from God. Now I'm coming. Pray if you ever did. Modlite sa, ak ste sa kedy modlili. Odtúľal som sa ďaleko od Boha. Teraz prichádzam domov. Otvor svoje láskavé ramená. Páne, prichádzam domov. Zatiaľ, čo spievate, chcem sa vás niečo opýtať. Je v vašom srdci nejaké miesto, ktoré vyzerá byť zatemnené hriechom,
Ak je, teraz je čas zbaviť sa toho, hneď teraz, ak trvá milosť. Toto, dúfam, nie je tak. Dúfam, že to tam nie je. Ale či nevyzerá, ako by to mohlo byť? Počujte, čo povedal Duch Svätý v strede ľudu, potom, ako som to prebral. To je hlas pre vás. Ak je, ak máte nejakú temnosť na svojom živote, zatiaľ, čo spievame, hneď teraz. Ak máte starosť, či je tam nejaká škvrna, neodkladajte to ani na chvíľu. Dúfajúc a spoliehajúc, že toto nie je tak, ale že to bude v jednom z týchto dní a to môže byť dnes. S dýchom vašich nozdier rovno okolo vás, keby tí ľudia pri páskach mohli len vidieť, čo sa tu teraz deje. Jeden sa tlačí cez druhého, volajú, prichádzajú zo všade. Mohlo toto videnie, keď som bol malý chlapec? Je to tá hodina? Je to ten čas? Keď oni unavení, stiesnení, peklo je stvorené rovno tu na zemi. Oltáry a uličky a všetko je teraz zaplnené. Ak sa nemôžete dostať okolo oltáru a do uličiek, kdekoľvek medzi tieto stovky tu, povstaňte len a povedzte, chcem stáť a modliť sa, aby len ľudia mohli vedieť, alebo si klaknite, čokoľvek chcete. Oh. Sotva môžete vidieť niekoho sedieť. Ľudia všade stoja. Smiem povedať toto? Bože, nedovol. Bože, nedovol, že to, čo som povedal, je teraz. Nech to porozumiem. Každý. Bože, nedovol, ja mám deti, ktoré nevošli. Mám dve dcery a syna. Mám bratov. Mám rodinu, ktorí nevošli. Bože, nedovol, aby nás opustila milosť. Že všetko toto bude len trúfalosť. Skončila milosť, Pane. Daj, nech sa v tomto mýlim, Pane. Nech je to tentokrát nie tak, že to nie je, že ľudia stále môžu byť spasení. Údel toho, Pane, prosím a porúčam toto zhromaždenie teraz Tebe v mene Ježiša Krista. Modlite sa teraz všetci, práve ako, čo ak to bolo. No ja neviem, či to je, ale čo ak to bolo. Modlite sa svojím spôsobom, modlite sa len tak, ako chcete. Len čo ak toto bola pravda. Čo by sme robili, priatelia? Čo by sme robili? Čo sa stane? Modlite sa teraz každý, modlite sa tak, ako chcete. Kričte ku Bohu svojim vlastným spôsobom. O Bože! Páne, mal som zámer urobiť toto už dávno. Čakal som príliš dlho, Páne. Je toto, je koniec? O Bože, otvor svoje láskavé ramena a príjmi ma. Niečo je v mojom srdci, čo prosí o to, Páne. Otvor ešte raz. Ak moje meno bolo v Baránkovej knihe, hovor teraz ku mne, Páne. Daj mi to hneď teraz prijať. Prosím, daj, Bože. Nikdy sa nebudem, Pane, už túlať. Prichádzam domov. Otvor naširoko Tvoje láskavé ramena. Biblia hovorí, že keď oni poznali Ježiša, že každý bude plakať, ako by bol zabitý ich vlastný syn. Vy vonku, vy vo svojich autách, cez krátke vlny, vy, ktorí stojíte okolo tejto budovy, mnohí z vás opierate svoje hlavy o túto budovu, povedzte, Páne Bože, buď mi milostivý. Buďte smrteľne úprimní, priatelia. Pomyslite len, v akom čase žijeme. Kde sa nachádzame? Pane Ježišu, urobil som to najlepšie, čo som vedel.
Urobil som všetko, ako som len vedel. Daj, Pane, že tie dvere milosti sú stále otvorené. Týmto stovkám, doslovne stovkám, ktorí ťa hľadajú v tomto čase. Odstraň každú hriešnu škvrnu, Pane, a vezmi ich dnes dovnútra. Prosím z celého svojho srdca, keď vidíme, že to nie len niekto hovorí, ale samotné písmo nás priváza do tejto hodiny. A to videnie, keď som bol malý chlapec, vidiac tých ľudí v tom stave, a myslím, že peklo samotné, milosť zostala vyhľadená zo zeme a teraz je to samotné peklo. A ľudia, Pane, sú v tomto ohavnom stave. O, mocný Bože, vzhľadom na túto vyvolenú cirkev, prosím, Bože, aby si vylial Tvoje požehnanie, aby oni mohli obdržať službu, svedectva, takú, ako mal Lot, ako mal Noé, ako mal Ježiš, pre tých večne zatratených, keď bude, že oni sami sú zapečatení do kráľovstva Božieho, ale dávajú svedectvo Ježišovi Kristovi, ktorý je ten istý včera, dnes i naveky. Udel to, Pane, príjmi naše prosby, keď prosíme v mene Ježiša. Modlite sa len teraz, tak ako chcete. Neponáhľajte sa. Nemajte naponáhlo. Však vy ste to posledné meno, ktoré patrí do tej knihy. Brat Neville, poď sem, modli sa za chvíľu za nich. Pastor sa bude teraz s vami modliť, zatiaľ čo sa modlíme. Ja budem spievať. By God, today from the depths of our soul we cry unto thee, Lord, in behalf not only of ourselves but one another. Let this, our God, be the time this morning, Father, when thou shalt, if thou hast yet extended mercy, Father, let it be that these who have this day forsaken all of their pride, fancy, and other things. Lord Jesus, today we pray that thou grant that the ones that are kneeling and bowing their head all over this building, oh God, let that voice from heaven speak this morning. Give an assurance, Lord. Let these men that are dying, men and women, Jesus, let us have this day the consolation of that witness coming down from heaven this morning. In the name of Jesus Christ, we are pleading, Lord, if there be yet an extension of mercy through the blood, let it be upon each one this morning, according to their coming. May it be so today, and may each one, Lord, satisfied this day, that thou being almighty God, if this be the extension of mercy, let it be unto each one individually. Let it be now, Father, and let the peace of God that has always passed understanding, let it come again to waiting hearts. Yes, Lord. Let this be the hour. Yes. We believe that you have heard from heaven. God granted. Whatever is in store for us, if it be over, then, Lord, we know what the final is. Yes, Lord. But if not, let the witness come. Yes, Lord. Let these that have come, let them find peace this day. Through Jesus Christ, in his name we pray. Lord Jesus, Pani Ježišu, prosím, aby si spasil Rebeku, Sáru a Jozefa. Aj tiež, Pane, nech sa toto nestane mojim deťom, Pane. Nech sa to nestane mojim bratom, mojim priateľom. Daj to, Pane. My nevieme. Ale vidíme niečo, Pane. Je to otrasujúci znak, rovno teraz pred nami. Daj to, Pane. Priťahni nás všetky bližšie ku Tebe, rýchlo, Pane. My ťa milujeme a potrebujeme ťa. Nech to je, Oče. Duch Svätý, daj teraz potešenie do našich srdc. Prosíme, aby sme mohli byť Tvojimi svedkami v tejto hodine, pretože vieme, že toto sa musí stať.
Bolo to predpovedané cez veky a my sa musíme s tým stretnúť, lebo sme v poslednom čase, keď vidíme zjavovať sa tieto znamenia. Vieme a bolo nám hovorené mnoho rokov teraz, že toto sa stane. No, vidíme to rovno vo dverách. Veľký mocný hnev Boží prechádza cez ulice. Zabíja neobrezaný. Kde nebola na dverách krv, prichádza aniel smrti. A oni žijú ďalej, akoby nič. Ale mŕtvi zatiaľ, čo žijú, bez milosti, bez Boha a nikdy nemôžu byť spasení. Bože, ako ti ďakujeme za tých, ktorí sú spasení. Aké veľké požehnanie je to pre naše srdcia byť teraz vo vnútri, pod krvou, zatiaľ, čo ten posledný aniel prechádza po zemi, zabíjajúc. Tí, ktorí nie sú pod krvou, oni zomierajú bez milosti. To bolo Mojžišovo posledné potiahnutie. Prvé, mladý muž hovorí ku Izraelovi. Druhé, zostúpil, aby ich vyslobodil. Tretie, bolo to posledné posolstvo, tie zázraky, ktoré sa stali. Mojžiš bol na ceste do zasľúbenej zeme s vykúpenými. O Bože, buď milostivý, prosím, v Ježišovom mene. A teraz rád by som sa opýtal toto. Vy, ktorí sa modlíte, vy, ktorí cítite, že máte milosť a že Boh, cítite, že ste v kráľovstve Božom. Vy cítite, že ste jednako boli zakotvení, že v Kristovi máte vieru, aby ste verili, že ste kresťania, že ste znovu zrodení, viete, že ste kresťania a bez pochybnosti chcel by som, aby ste všetci povstali, vy, ktorí veríte, že vám teraz bola podaná milosť a ste kresťania a veríte, a vy veríte, že krv bola nanesená do vášho srdca a že vám je odpustený každý hriech. Toto bola veľmi ťažká vec, hovoriť to vám ľuďom. Som tak vďačný, že zovšadiaľ vidím stáť ľudí. A vy, ja neviem, pokiaľ je táto vec pravda, ale raz sa to tak stane, to musí prísť do toho. A mohlo to byť teraz. V každom prípade svet bude bežať ďalej. Ľudia stále budú prichádzať ku oltáru, oni stále budú kričať, ale na nič to nebude. Bude potom. Bude koniec. Nebude viac milosti. Pamätajte, že a svätyňa sa naplnila dymom. Ten, kto je špinavý, nech je ďalej špinavý. Ten, kto je spravodlivý, nech je ďalej spravodlivý. A ten, kto je svätý, nech je ďalej svätý. Nie je viacej milosti. Keď baránok vezme tú knihu, je hotovo, je koniec. A vyzerá úplne, ako by to mohlo byť teraz. Možno máme ešte jeden deň. Možno dnes je ten deň. Možno zajtra je ten posledný. Možno dnes večer je posledný večer. Možno toto je ten posledný rok. Neviem, priatelia. Hovorím vám, neviem. Nebude mi to povedané, ale keď Boh vezme to posledné meno a vykúpi ho z tej knihy života, je koniec. Vidíte, tam už nemôže byť žiadne ďalšie meno, nijako. Nemôže tam byť žiadne ďalšie, nijako. To je všetko, je koniec. Koľko vedia, že to je pravda? To je pravda. No, že cítime a vidím toto zhromaždenie, ktorému som kázal, varoval ich po všetky tieto roky a vidím posolstvo ako toto, ktoré som priniesol v tej amatérskej forme. A pamätajte len, hovorím to tak, aby ste tomu rozumeli, v amatérskej forme. Povedať viac vecí by vás mohlo skoro roztrhať na kusy, ale ja som to proste vynechal. Cítil som, že to mám urobiť, pretože nie som si istý a keď som si není istý, kam idem, kráčam zľahka. Ale len vám hovorím, počúvajte, či nie ste šťastní, mohlo by byť niečo väčšie, čo by ste mohli pomyslieť, čo by ste urobili vo svojom živote? Čo je teraz tomu koniec? Čo, ak je to všetko dokonané? O, vy poviete, brat Branham, možno, áno, viem, oni by mohli ísť ďalej, ako by nič, stále to s nimi tak bolo. Vysvetlil som to a dokázal písmom, svet sa točil ďalej, ale to bolo dokonané. Bláznost to kázni, spasuje stratení. Pre ľudí je to bláznostvo, to je múdrosť Božia. Boh je duch, on pracuje duchovným spôsobom. Jeho zázraky, aby učinili zázračný spôsob. Ale my sme ľudia, my sme obmedzení. My nevieme, my sa len dívame na to, čo môžeme vidieť, ale niečo vo vnútri nás, keď vidíte von z tejto miestnosti, ak ste to nikdy nevideli vo svojom živote, ak ste nikdy nevideli denné svetlo, poznali by ste, že ste prešli tu z tejto miestnosti do slnečného svetla alebo niečoho. To bolo teplo. Mohli by ste to cítiť. Ak by nebol žiaden zmysel vo vašom tele, aby to potvrdil, vedeli by ste to, alebo žiadny zmysel zraku, aby to videl. Nemali ste
žiadnu možnosť vidieť zelenú trávu, vidieť prírodu. Nemali ste zrak, nikto ho nikdy nemal. Poznali by ste, že ste v prítomnosti niečoho. Váš pocit by vám to povedal. Poznáte to. A ak by som sa vám snažil povedať, to je slnko, ono svieti, ono ukazuje veci. Vy by ste vedeli, že ono tam je, pretože by ste ho mohli cítiť svojimi pocitmi. Je to tak? No, my vieme, že Kristus je tu. Možno, že ho nevidíte svojimi očami. Možno nevidíte, ale skrze videnie, hovorím vám, on je tu. Cítime to. Vieme, že tu je niečo, čo naše zmysly neohlasujú. To je duch, ktorý to ohlasuje, že Kristus je tu. Ja cítim, že on nás vykúpil. Cítim, že naše mená sú v jeho knihe. Verím, že sme boli vykúpení krvou baránka. Milujem vás a viem, že vy milujete jeden druhého. O požehnané zvesti, ktoré viažu naše srdcia v kresťanskej láske, obecenstvo príbuzných myslí je to, ako tam hore. Mali by sme to stále takto cítiť jeden ku druhému. Musíme to takto cítiť jeden ku druhému, pretože keď milujeme jeden druhého, milujeme Boha. Či môžete nenávidieť svojho brata, ktorého vidíte, a povedať, že milujete Boha, ktorého nevidíte? Musíme milovať jeden druhého. Nikto nemá väčšiu lásku, než ako on, ktorý položil svoj život za svojich nepriateľov, aby sa oni mohli stať jeho priateľmi. O, poznáte tú pieseň. Požehnané tie zväzky, ktoré viažu. Či to nie je nádherné? Požehnané tie zväzky. Mohla by si nám to zahrať, sestra? Hraj to len za chvíľu. Čo ak to skončilo? Čo ak to tretie potiahnutie prichádza teraz? Je to, aby kázať strateným? Čo ak všetky tieto predobrazy nám to teraz dokážu? A sme doma. A sme doma. Nebolo by to nádherné? Čo za obecenstvo? Čo to bolo? Obecenstvo príbuzných myslí. Nech príde Tvoje kráľovstvo, nech sa stane Tvoja vôľa. Vidíte, my sa snažíme urobiť z Boha chlapca, ktorý nám prináša šťastie, poskok alebo niečo. Bože, urob toto, urob tamto. Ježiš povedal, modlite sa, príď Tvoje kráľovstvo, nech sa stane Tvoja vôľa ako na nebi, tak i na zemi. Potom nebo je prinesené dole pre nás. A my sme prinesení hore do neba a sedíme teraz v nebeských miestach Kristovi Ježišovi. My všetci veríme, že toto posolstvo je pravda, že Ježiš Kristus, Syn Boží, nás vykúpil. Zavrime teraz svoje oči a zodvihneme svoje ruky zatiaľ, čo to spievame. Žiaden úsmev. Toto nie je čas na smiech. S najhlbšou úprimnosťou. Zatiaľ, čo sa hrá tá pieseň, potraste si ruky s tými, ktorí stoja okolo vás. Povedzte, nech ťa Boh žehná, kresťan. S úprimnosťou. No, zodvihneme ku nemu teraz svoje ruky. A skloňme svoje hlavy a spolu
Nevieme v tejto chvíli, čo ostáva v budúcnosti. Nevieme, že čo skončilo. Ja neviem. Nemôžem povedať, neviem, ale stojať z očí v oči týmto faktom, ktoré máme zjavené toto ráno, modlíme sa modlitbu, ktorú nám Pán povedal. Aj keď to je, príď kráľovstvo, nech sa stane tvoja vôľa. Modlíme sa spolu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí tvoje meno. Nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa stane tvoja vôľa, ako v nebi, tak i na zemi. Daj nám dnes náš každodenný chlieb a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvod nás v pokušenie, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. No so svojimi sklonenými srdciami Biblia povedala, že oni zaspívali pieseň a vyšli. Pamätajte, keď oni toto urobili v písme, to bolo preto, že oni ukrižovali službu druhého potiahnutia nášho Pána a to tretie potiahnutie bolo pripravené vojsť. A niekoľko hodín potom on zostúpil do pekiel a kázal tým zatrateným, ktorí odmietli milosť. Refrén. Moja viera hľadí na teba. Moja viera hľadí na teba, Baranok z Golgoty, Božský spasiteľ. Počuj ma teraz, kým sa modlím, odober všetky moje hriechy a daj mi od tohoto dňa byť celé tvoj. Zatiaľ, čo v zmetku temnosti kráčam a šíri sa okolo mňa smútok, buď ty mojim vodcom. Nech sa temnosť zmení v deň, zotri slze i žiale. O, daj mi od tohoto dňa byť celé tvoj. Nech vás Pán žehná. Nech jeho slnko a milosť svieti na vás a Pán nech vám dá večný život a bude s vami tu v tomto svete a vo svete, ktorý príde potom. Vo večnom živote nech mu slúžite cez všetky eóny času, ktorý má prísť. Ak je toto ten čas a my sme dorazili na toto miesto, nehanbím sa za to, čo som kázal. A každý kazateľ musí stať so svojím zhromaždením a byť súdený, ako som to videl vo videní. Som vďačný za to evanjelium, ktoré som kázal, pretože to je to isté evanjelium, ktoré kázal Pavol a oni. Som za vás šťastný. Som šťastný, že ste prijali Krista ako svojho spasiteľa. Milujte ho a modlite sa. A uvidím vás toto popoludne, ak dá Pán o 7. hodine v zbore. Nech vás Boh žehná. Môžete ísť.